Laminované dosky čistíme mäkkou handričkou, ktorú si navlhčíme v čistej vode, do ktorej pridáme bežný prostriedok na umývanie riadu. Po odstránení nečistoty je potrebné zbaviť povrch dosky vlhkosti. Povrch poutierame čistou suchou utierkou do sucha. Nepoužívajte abrazívne čistiace prostriedky, ktoré obsahujú piesok alebo iné drobné častice. Takéto prostriedky môžu spôsobiť nevratné poškriabanie. Podobne postupujeme aj pri čistení kompaktných pracovných dosiek alebo zástien. Do vody si pridáme bežný prostriedok na umývanie riadu, v ktorom si navlhčíme mäkkú handričku. Celý povrch ňou vyutierame, aby sme odstránili nečistoty. Nakoniec všetky vlhké časti poutierame do sucha čistou utierkou.